Ahojky, vítajte u mojho letného videa a v tomto videu tu bude letné účesy. Takže môžeme ísť na to. Takže ja som si pripravila účesy pre vás, ktoré sa hodia pre každé dievčatá a vlastne ich celkom preferujem, lebo mám ich veľmi rada a vlastne sú z Pinterestu, takže ku každému účesu, ktorý si budem robiť, vám tu budem dávať fotky, pretože dneska robím 3 letné účesy, takže milujem. Takže dúfam, že na tomto videu tu budú aspoň 53 lajkov, pretože veľmi sa páči a toto video bude najlepšie prestrihané video, ktoré len môže byť. Takže ja tu mám, čo potrebujeme tu balastik, tú kefu a hrebeň, gumičku, ešte menšie gumičky a štipec. Keďže mám také hrebenie. Také štipce mám veľa, ale na čo, keď sú to, takže prvý účes, ktorý si idem robiť, bude taký. To vlastne bude taký účes, že vlastne si ho zrobím a zadu budú také bublinkové, že proste celý účes bude v tom, že bude bublinkový a na to budem potrebovať takýto štipec, takéto gumičky. Ďalší bude vrkočový a ďalší bude, uvidíte. Takže môžeme ísť na toto všetko, použijeme tento. Hej. Si rozšešeme túto stranu. Zrozumíme. Keďže je to vysoký, tak proste vysoko si dáme ten cop. Tak to si budete česať. Počkajte. Tak. Proste si vlastne vyčešte nahoru, pretože ten cop je takýto horný. Tak, a teraz toto si zagumičkujete vlastne. Vidí? Ja ho trošičku pripevním, počkajte. Takže takto som si to robila. A teraz vlastne postup je jednoduchý. Zoberete si gumičku a si ju namotáte na toto. Tak to je rýchly timelapse. Hej, nebude vyzerať presne taký, aký by mal, pretože teraz si dáme štipec. Čiže takto sa mi podarilo. Počkajte, si to tam na gumičku. Takto. Takto to vyzerá. Mám tu koženú fotku. Že to bol prvý účes, ideme na druhý. Takže už mám rozpočet, ideme na číslo 2. Tak. Tento bude trošku vrkočový, takže môžeme ísť na to. Na to budete znova takto potrebovať. Keďže tento vrkoč je skôr taký, že
musíte začesať, protože já s ním budem to hovorit, ale mám to budem rovno. Netrvalo mi dlho, len som našla nejaké fotky a toto. Jedno video už máte dané, takže môžete si ho pozrieť, to recept na koloráciu polievku. To je mega fajné, som ju mala. Je to z našeho obchodu, takže takto. A teraz im sa plies vrkoč. Takto sa vlastne od vrchu ten vrkoč pojete. Takže... Oj. Sa formotajú od neho vlasy. Počkajte. Takže už to mám. Oj. Počkajte, dám si druhou, protože tyto gumičky sa hneď dajú dole. Tak. Nedala som tam všetky vlasy. To nevadí. Kašlejme na to. Robíme sa, kebyže nič. Ich dám takto ku mne dopredu. Takže takáto sa zadu vyzerá. Ďalší. Ideme na číslo 3. Takže zatiaľ baj. Tretí je takýto. Takže ja si robím vždy tretí takto, že si rozdelím cestičku a potom si to spravím, pretože mi sa zdá, že keď si cestičku spravím, že je veľmi dobrý na to. Tak potom to ešte len zčeším. Na toto rozhodne nepôjde žiadna gumička. Pôjde len takáto maličká plastová gumička. Nie. Počkajte sekundu. Takže som nakoniec si bola po gumičku, takže to nevadí, ale tieto vážne vydržia už dlhšie. Tieto tu, takže dáme si to. Takto. Toto už máme, vyzerá to takto. A teraz bol taký trend, že proste treba len nadvihnúť ten cop a dať na neho štipec. Takže neviem, ako to dopadne, pretože... Počkajte, ak si aktivujeme, tak tam uzmem. Teraz som zistila, že tam bol na tom vrkoč. Tak teraz dáme na tú gumičku. Už to nepraskne. Tak. Teraz takto. Počkajte. Takto. Počkajte. Takže
Já už mám hotový finální výsledek. Tak vám pokažem. Takže podle mě ten tu je taky nejkrajší. Je to taky to dievčensky prostě. To se vám bude hoci kde hodit, takže takto. No. Toto tu bol tento tu účes. Predpokladne som mala ešte jeden spravený, ale chce sa mi, nechce sa mi, tak se. Ďalší bol takýto, že vlastne takto to mala jedna teta. Takže tento tu je taký veľmi jednoduchý. Zaprete si vlasy. Ona si ich tak tu hore prekrížila. Ďalší účes bude tento, ktorý vám tu dám. Takže zaprete si štipec a jedni ho takto tu zachytíte. No a ulala. Účes na svete. Takže to už je moje na doma. Takže ak sa vám páčili tieto účesy, tak mi dajte like, odber, koment a veľmi by som si prijala dosiahnuť 7000 odoberteľov, dúfam, že to spolu zvládneme. Pre vás je to jeden klik a pre mňa je to veľa, takže tak. Takže dúfam, že sa vám páčilo, hoďte like, odber a koment. A dovtedy čaute a dbajte o Ninu Lík, pretože ona chce dosiahnuť 1000 odoberateľov. Tak čaute.